ďakujem veľmi pekne, pán Danko, že ste prišli. Tak úplne na úvod taká asi všeobecná otázka, ale od toho sa bude dať odraziť. Tak podľa vás v akej kondícii je aktuálne koalícia? Ja vás len chcem poprosiť, pán Danko, aby sme komunikovali slušne. Napríklad prieskum AKO aj prieskum Fokusu vás radia medzi strany, ktoré by sa pri najbližších voľbách, ak by boli teda v súčasnosti, nedostali do parlamentu. Ako to komentujete? Komentujem to tak, že som strašne nasratý z toho, čo si dovolili a budem to riešiť. Ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste prišli na rozhovor. To bol predseda Slovenskej národnej strany Andrej Danko. Prajem vám pekný deň a želám si, že raz v politike ľudia budú pozerať, kto čo pre nich urobí a nie ako to rozpráva.